Prajem vám krásny deň. Ešte predtým, než sa dostaneme ku samotnému videu zo športovej akcie triatlonového preteku organizovaného spoločnosťou Weasel TV, by sme sa chceli najprv srdečne poďakovať našim sponzorom. Veľká vďaka patrí reštaurácii Free Hawker Boys, motodielni Demis Garage, majiteľom apartmánov Tinsa Tower a spoločnosti Freshfields Farm. Ďalej by sme radi poďakovali aj baru Tequila, kaviarni Uvuket Café, destilérke Paleto Bay, Ammonationu Doky a v neposlednom rade baru Belmont. Dobrý den, vážení diváci. Dnes zamíříme na sportovní událost, která přitáhla pozornost široké veřejnosti i sportovních nadšenců, Los Santos Triathlon. Akce se konala v sobotu 28. září na místním letišti v Grapeseedu, kde závodníci předvedli své schopnosti v běhu, plavání i cyklistice. Triatlon odstartoval přesně ve 20 hodin a zúčastnilo se ho 11 závodníků, kteří čelili nejen náročné trati, ale i silné konkurenci. Celou akci organizovala naše stanice Weasel News, která se postarala o to, aby diváci nepřišli ani o minutu tohoto napínavého souboje. Nyní vám nabídneme to nejlepší z rozhovorů ještě před samotným závodem. Preboha, vy vyzeráte úplne akože pripraveno. Skôr asi tá cyklistická, tá vaša, ktorá ako zažiari vo vašej disciplíne, že áno? Je to tak. Cyklistika je jeden z mých silnějších stránek. Vyzerá to tak, úplne ste cyklisticky akože oblečený aj všetko, je to poznať. A ako sa cítite? No, som nervózní, že jo. Nervózny? Konkurence vypadá veliká. Konkurencia je obrovská. Ideme k ďalšiemu. Máme tu pána. Vaše meno je jaké? Ja som Boris. Je tu Boris s nami. Boris. No. Jak sa máte? Jak sa cítite? Výborně. Áno? Jo, já jsem celý natěšený, šéfa. Tak to som veľmi rád. Vidím vašu športovú obuv. Pripravený na všetko. S reťazkou ešte aj. To je pro štěstí, to musí být, bez tý nejde nikam. Hej. Dobre, Borisko. Držím palce. Pitný režim má na hlave takto pán Boris. Pripravený, nemusí to nejde akože vzadu, ale má to normálne, že na hlave. A čo je v tom? Povedzte nám, je tam pivo, je tam alkohol, alebo máte tam vodu? No, všetko možné do jedného. Nech tam je tá energia. Prišiel vyhrať svoje srdce pre seba, počujete to? Prišiel vyhrať svoje srdce pre seba. Čo to znamená? Čo vás priviedlo tuto k nám, že idete akurát sem na tento triatlon? Trošku poměřit síly, myslím, že moc žen nepoběží, tak trošku ukázat, i ženy dokážou sportovat. A na čo sa tešíte najviac? Čo to bude? Cyklistika, plávanie, beh? No já doufám, že vyniknu víc ve cyklistice. Ostatní moc si nevěřím, ale tu cyklistickou bych mohla dát úplně v pohodě. Jacob má krásnu tetovačku na ruke, jak to slečná, ale trošku inú. Pán Jacob, jak sa cítite? Jak si veríte a povedzte na vaše pocity? Asi verím, ja som proste dokonalý a to vyhrám. Ste dokonalí, on to vyhrá. Tak vidíte moje telo, nie. Jacob má vysoké ego, to sa mi páči, Jacob. Ja verím, že vyhráš, lebo teraz s týmito slovami si sa normálne, že podpísal Diablovi, čiže keď nevyhráš, Jacob... Ja som to podpísal predtým, ako som kročil. Áno, Jacob. Ja si myslím, že to tak až taká pravda není. Tuto si to teraz zaklincoval, čiže musíš vyhrať... Ja sa len skrývam. Ja nemôžem povedať pravdu. Jacob. Ja sa len dožijem večera. Musíš vyhrať, je ti jasné teraz, akože teraz si povedal, že to vyhráš na 100% a že ja to vyhrám. Tak ja tebe verím, 4 je to číslo, ktoré budem vyhlásiť na miesto a prídeš k nám a všetkým poviem, že to je Jacob, ktorý dnes povedal, že to vyhrá. Zda měl Jacob pravdu nebo jen vysoké ego se dozvíme za chvíli. Nyní jsou však všichni závodníci připraveni na startu a začíná první disciplína, tedy plavání. Plavce doprovázely lodě. Nyní následuje druhá disciplína, tedy běh. Tuto disciplínu ovládli 3 první závodníci.
Stejní 3 závodníci také jako první nasedají na kola a začíná třetí a poslední disciplína, tedy cyklistika. A jsme na konci závodu. Jako první do cíle dojel závodník s číslem 4. Pamatujete si ještě na toho Jacoba, který říkal, že dnešní závod vyhraje? Skutečně se tak stalo. Nyní vám přinášíme rozhovory s vítězi celého závodu. To som ja. Vy ste hovorili, že to dnes vyhráte. No a čo sa stalo? No vidíte, to má pravdu. Páni, dámy, on hovoril, že to dnes vyhrá. On to povedal. A pozrite sa na ho. Aj to dokázal, ja som ho dokonca ešte hovoril, že to musí vyhrať a keď nie, tak všetkých sklame. A je tu s nami prvé miesto, číslo 4. Ďakujem. Povedzte niečo, nejaké svoje vlastné, nejaké svoje... Som vyčerpaný ako pes, takže dneska poriadnym panákom to určite zapijem. Poriadnym panákom, ale vieš, čo to znamená? Áno. Že ten panák bude takzvané, že víťazný. Presne tak. Víťazný panáčik pre pána menom. Ešte raz sa predstavte túto ľuďom. Jacob! Štvorka! Prvé miesto. Presne ako hovoril, tak aj doručil, pardon. Ste videl? Už sa mi pletie jazyk z tejto celej súťaže. Nie, to je jasné. Som takisto úplne vyčerpaný z toho. Utekal som takisto nejakú časť až sem na stanovište, odtiaľ z tej pláže. Nie som žiadny športovec, ale vy ste neskutočne dobrý športovec. Ja viem. Lebo ste hovorili. Snažím sa. Ja som to hovoril, to nebolo ego, viete, ja som vám povedal. Ľudia, ja neviem, čo vám na to povedal, naozaj ma prekvapil, akože povedal, že to vyhrá, ja to vyhral. Nečakal som to, ale doručil. No vidíte, takže to bol ale nie, víťaz, prvý. A ja sa s vami lúčim a ideme sa druhým. Pán číslo 2 na druhom mieste, 2-2. A to sedí. Aké je vaše meno? Jamie Berry. Jamie to dneska dal na druhé miesto, vybral si číslo 2, predpokladám, že ste na tej cyklistike určite zapracoval, ako ste hovorili, že tá cyklistika bude vaša. A bola to pravda? No, k cíli jsem tady potom jsem projel odpad a upad jsem, takže... Ježišmarja, čiže vy by ste vlastne boli prvý, len že ste sa podkol, ano? Ne, jsem jako celou dobu jak na tom druhém místě, až tady za cílem jsem padl čerpání. Aj tak, ja som myslel, že tuto niekde blízko, ale by to bolo tuto až v cieli. No každopádne pozrite sa, nie každý je dokonalý, síce niekto je najlepší bicyklista, ale môže aj na konci ako vy spadnúť. Ale to je úplne v poriadku, ste na druhom mieste, máte číslo 2 a myslím si, že to je super miesto, super umiestnené, akože máte byť ako na čo pyšní, nemáte sa na nič, akože presne tak, nemáte sa na nič hnevať. A vaše pocity inak, akože všeobecne z tohto celého závodu, čo si o to myslíte? Jsem rád, že jste ve městě konají takovýhle akce. A děkuji organizátorům za možnost si zkusit nějaký hranu mojí fyzickou zdatnost. Jsem rád, že jsem se účastnil tady určitě. Presne tak, to sú slová našeho pretekára, ktorý skončil na druhom mieste. A musím povedať, že umiestnené naozaj celkom dobre, ako išli spolu za sebou a drveli sa obidvaja o to prvé, ale nakoniec vyhral pretekár číslo 4. Každopádne ďakujeme a lúčim sa s vami. Ideme za pretekárom pretekárom, ktorý sa umiestnil na mieste 3. A je takisto číslo 3. Pán menom Alejandro, ktorý má číslo 3, čudujme sa znova, skončil na 3. mieste. Aké sú vaše pocity z tohto všetkého? Neviem, bolia ma nohy, ledva dýcham a asi tam cigaretku. Asi si dáte cigaretku? A takýto športovec ako vy takto, že fajčí a nejakoho to je akože... Viete čo, podľa mňa, keby nefajčíte, by ste boli na prvom mieste. Je to možné, ale ono to pekne rozťahuje pľúca. A tak, samozrejme, ale čo poviete na trať? Čo si o nemyslíte, bola v pohode, alebo... Podľa mňa veľmi dobré, akurát to bolo trošku chaotické vlastne tu na konci. Jasné, samozrejme, to všetci tam do toho cieľa išli úplne rýchlo, zbavení ich zmyslov, ale nakoniec ste to vy zvládli na 3. mieste, čo si myslím, že je celkom ako krásne umiestnenie a máte byť na čo hrdí. Taktiež si myslím. A to akože je podsta, čiže ľudia, znova, pretekár číslom 3 na 3. mieste, takisto ako pretekár číslo 2 na 2. mieste.
A není to nikto iný ako pretekár číslom 3. Menom? Predstavte sa nám. Alejandro. Alejandro je to on. Neviem, prečo som mal v hlave meno Diego, ospravedlňujem sa, zabudol som to už tretíkrát. Je to Alejandro. Čiže to som ja a končím. Čaute, Dean. Čiže máme tu teraz dvoch, a to je číslo 10 a slečna s číslom 6. Oni obidvaja sa delia o 4. miesto a slečna číslo 6, začneme s vami. Aké je vaše meno? Jessica. Jessica. Pani Jessica, povedzte mi, ako sa cítite? Vyčerpaně, ale dobře. Vyčerpaně, ale dobře. Ano, na to, že jsem běžela jediná žena mezi chlapama, tak docela dobře. S tým ja musím určite súhlasiť. Predstavte si to, ľudia. Jediná žena medzi samými mužmi a skončila na 4. mieste. Spoločne aj to s pánom Zese samozrejme, ale skončila na 4. mieste ako jediná žena. To je, myslím si, že krátny pokrok. No pokrok, neviem, či ste nejaké akože športy robila, ale povieme to inak. Je to krásny, neviem, dosah. Krásny čin, ktorý ste spravila. Ste hrdá na seba? Jsem hrdá a doufám, že s tím motivuju i ostatní ženy, že by se mohli příště přihlásit taktéž. Ženy, keď na toto pozeráte, moje meno je Dean. Hovorím vám, takéto športy sa oplatia. Pozrite sa na slečnu, vyzerá super a športovanie je zdravé samozrejme a určite takto ako žena, ako si zasúťažiť, takisto nebude len tak akože na žobrotu, na dobrotu, či ak sa to hovorí. Takže, slečna inak, čo ešte poviete na trať? Ľúbila sa vám, páčila sa vám? Ta trať byla dobrá, jenom by to chtěla příště trošičku víc očí, aby tam vidělo, co se tam děje na té trati, no. Ta motorka, co tam jela, byla trošku haluzácká, no. To s tým musím súhlasiť, obrovská tragédia, ktorá tam nastala. Ja osobne za nič takéto a nič takéto hlavne by som nepodporoval a nechápem vlastne prečo takíto nejakí ľudia si povedia, že toto je super nápad niečo takéto spraviť. Každopádne je to hrozné, no. Áno, súhlasím s vami. Pán číslo 10, čo si myslíte vy a aké sú vaše pocity o dnešnom behu, triatlone, vlastne bicykel a plávanie, ako sa cítite, jak to prežívate? Povedzte nám niečo, svoje pocity. Pocity mám dobré, tak 4. miesto, aj keď delené je slušné za mňa, som spokojný, trošku to plávanie mi nešlo, nechodí bežne plávať, ale beh a cyklistika to je moje, takže v tom som sa našiel. Čo sa týka pocitov z tohto podujatia, tak samozrejme veľmi fajn, som rád, že sa športové veci organizujú. Samozrejme nešťastný som z toho, čo sa tu stalo, to by sa dať nemalo, ale za tomu sa zabraniť úplne až tak nedá. Dobrý deň. Krásny deň, páne. Ale teda, no, trošku organizačne pokohávala za mňa, aspoň z môjho pohľadu, navigácia. Na bicyklu som naozaj netušil, kde mám ísť. V podstate sme tu si bicyklovali jak na výlete okolo a keď sme našli nejaký kadeľ asi, to ma trošku mrzelo, ale inak super. Neviem presne, čo sa tam dialo, pretože som to nevidel, ale verím, že teda všetko bolo v poriadku nakoniec a tak. No každopádne, povedali ste úplne všetko krásne, no na to žiadne otázky, pretože to všetko ste zhrnuli normálne, jak z kabáta. A to sú teda naši 4. miesta v podujatí triatlone. S vami sa lúčim, ja, Dean. Vítam naspäť sa ja tu a týchto dvoch pán, ktorí momentálne sa delia o 5. miesto. Je to pán číslo 1 s menom Brad. Takže prvý, ktorého máme z týchto dvoch v rozhovore je pán Brad, ktorý má číslo 1 a delí sa tak znova, ako hovorím, o 5. miesto spoločne toto s pánom, čo má takisto číslo 5. Čiže vy, čo si myslíte o tomto závode? Aké sú vaše pocity? Aká bola trať? A ako sa vám išlo? No, jak by som vám to povedal, no na začiatku to plávanie bolo dobré. Mali sme tam tú loďku, všetci sme šli za ňou, smerom k molu, blá, super. No potom sme behali, to bolo tiež super. Samozrejme, až keď vynechal to, že som počul, že tam niekoho popri tom pobúdať. Úplne nepodstatné, ale také no. No ale potom, čo boli tie bicykle, čo som ja tam šiel s pánom Parkerom, čo bolo číslo 10,
tak my sme ani nevedeli, kade máme ísť, lebo nikdy nebola žiadna odstavka, nebolo tam žiadne auto, čo by ktoré by mohli nasledovať. Skrátka, ten bicyklový triatlon, čo sme už išli ako posledný, sa nejako nevydaril. No, to mi je veľmi ľúto, nevidel som stali nejaké komplikácie potom teda, čo sa stalo na trati s tou motorkou, myslím. Že tam niekto na motorke, neviem, či to boli miestni alebo kto, ale asi potom trošku sa spanikárilo, možno tam nastala nejaká chyba. Ale tak kvôli tomu asi pravdepodobne sa aj teraz delíte od tie miesta. Čiže by ste neskončili možno 6., možno by ste neskončili 4., alebo ako by ste skončili ste na 5. mieste. Myslím, že to je... Není sa za čo akože hanbiť. A inak akože v pohode zvládali ste akože všetko ako kondičkovo? No ako bol to celkom záhul musím povedať, ale zvládol som to a to som na seba dosť pyšný kvôli tomu. To je hlavné, že ste na seba pyšní a máte aj tombolu? Áno, mám tombolu. No, tak počkáme na tombolu. Presne, číslo 1 jednička. Áno, tak možno ešte vyhráte, dokonca máte číslo 1, máte tombolu číslo 1 a skončili ste na 5. mieste, nie na 1., to je tam trošku chybička, ale nevadí. Každopádne, ja verím, že vyhráte autíčko, ktoré je momentálne v tej tombole a keď to vyhráte, budem len rád. No, tak hádam, hej. Dobre, potom tu máme pána s číslom 5, ako som už hovoril, ktorý sa takisto delí o 5. miesto a meno je? John. Pán John, čo si myslíte o tejto trati, ako prebiehalo plávanie, ako prebiehal ten beh, síce vieme, čo sa vám stalo, každopádne to môžete zopakovať a potom tie bicykle a ako ste to zvládali kondične a všetko. Ako kondička bola celkom dobrá. Na to, že som moc necvičil poslednou dobou, tak je to celkom fajn. To plávanie bolo vynikajúce, to som zvládal v pohode, až kým som nevyšiel vonku z vody, oklepala zima, ale bolo to v poriadku. Ten beh, no tam sa stala za nehoda s tou motorkou, ktorá ma, možno nechťať, alebo možno zamerne zradila, neviem, ale to už nechám tak. No a potom ten bicykel, ten už bol najlepší, ten som dobehnul potom skoro všetky. Až na tú 6, ktorou som prišiel síce skôr ako ona, ale nechal som jej to 4. miesto tým, že bolo posledná ako žena. Áno, tak nevieme ako to bolo, teda ja osobne nevidel som to, boli tam síce nejakí ľudia, ktorí to tam pozorovali. A ako takto, tie bicykle, vy si myslíte osobne, že tie bicykle boli v pohode, hej? Boli, no celkom fajn to bolo. No, tak vidíme, že tu každý má nejaký iný názor, niekomu sa napríklad nepáči plávanie, niekto je napríklad lepší k behu a tak. Každopádne... Pre mňa bicykel je najlepšie. No, tak vidíme teda, že tuto pán bicykel hovorí takisto, že všetky tam dobehol, tak myslím si osobne, že super. A inak akože všetko v pohode? Všetko v poriadku, trošku som mal menšie problémy, tu už ak som prišiel do cieľa s dýchaním, ale už je to v poriadku. Tak je dobré, máte 5. miesto, tombolu takisto máte alebo nie? Ešte raz? Nemám, bohužiaľ. Nemáte, nevadí. Toto je on, presne ten, ktorý skončil na 5. mieste, ktoré sa delili spoločne s číslom 1 a tento má číslo 5. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a čaute. A nyní přistoupíme k závěrečnému vyhlášení výsledků. Dámy a páni, máme pred sebou všetkých zúčastnených. A teraz, prvé miesto vyhráva pán Jacob Smith. Já to říkal. Pán Jacob Smith, vyhrávate vozidlo Benefactor Schlagen STR a 2-krát VIP ticket do 3 Horker Boys. Druhé miesto vyhráva pán Jamie Berry. Pán Jamie Berry, poďte ke mne. Jamie! Benefactor Buffalo STX a 1 bon VIP do Free Horker Boys. Tretie miesto v tomto závode a je ním Alejandro Blanco. Získava tým motorku Nagasaki Shinobi a Golden VIP do Free Horker Boys. A z dôvodu zlej koordinácie u cieľa sa veľmi ospravedlňujeme, ale sme museli skončiť s takým záverom, že na 4. mieste sa usadili 2 osoby, takisto ako aj na 5. mieste sa usadili 2 osoby.
A na 4. mieste sa týmto usadil pán John Smith a Parker Fox. 4. miesto John Smith, Parker Fox. Týmto získavate balíček prémiových doutníkov a alkoholu a takisto aj elektrokolo. A na 5. mieste sa umiestnila žena ako jediná zo žien. Tu bola jediná. A je ňou Madame Jessica Bianchi. A získavate týmto balíček prémiových doutníkov a alkoholu. Zatlieskame a ďakujeme. To boli všetci naši výherci v našom triatlone. Ďakujeme za účasť. A to už je od nás asi úplně všechno. Za nás byla akce velmi úspěšná, děkujeme za přízeň. Za celý tým Weasel News TV byl Watson, Dean Hill a další zaměstnanci Weasel News.